Prípadným mojim zvolením do funkcie prezidenta sa nič nezmení na základnom zahranično-politickom ukotvení Slovenska. Osobne budem garantom, že Slovenská republika ostane pevnou súčasťou Európskej únie aj Severoatlantickej aliancie. Ale budem presadzovať suverénnu zahraničnú politiku, ktorá obhajuje predovšetkým slovenské národno-štátne záujmy. Hrdé a sebavedomé Slovensko je a bude pre mňa vždy na prvom mieste.